Pohodlne sa usaďte na stoličke. Sedte rovno, s oboma chodidlami na zemi. Začnite s hlbokým dýchaním. Pozornosť presuňte na vaše telo. Začnite s uvedomením si pocitov na vašich chodidlách. Všimnite si tlak, ktorý cítite tam, kde sa vaše nohy dotýkajú podlahy. Precíťte, ako sa vám pokožka nôh dotýka ponožiek alebo topánok. Všimnite si tesnosť alebo voľnosť topánok. Keď si všimnete tieto oblasti, precíťte, ako z vás odchádza napätie. Bez toho, aby ste sa pohli, uvedomte si, kde sa ponožky dotýkajú vašich členkov. Všimnite si teplotu vašej pokožky. Presuňte pozornosť k vašim nohám. Uvedomte si pocity vo vašich predkoleniach a lítkach. Uvoľnite akékoľvek napätie, ktoré si všimnete. Presuňte sa ku kolenám. Venujte pozornosť pocitom v kolenách. Pokračujte k stehnám. Uvedomte si dotyk šiat na vašich stehnách. Ako vnímate látku? Sú voľné alebo tesné? Teplé alebo studené? Teraz si uvedomte, kde sa vaše pozadie dotýka stoličky. Všimnite si tlak stoličky na vašom tele. Je tlak jemný alebo silný? Presuňte sa k chrbtu. Uvedomte si, ako sa stolička dotýka vášho chrbta. Precíťte dotyk látky oblečenia na vašej pokožke. Uvoľnite akékoľvek napätie, ktoré si všimnete. Takýmto spôsobom pomaly prejdite celé telo. Paže, ramená, brucho, hrudník, krk a hlavu. Potom, ak zoskenujete celé svoje telo, upriamte pozornosť na uvedomenie si svojho tela ako celku. Sústreďte sa na teplo vášho tela. Zažívate pocity prechádzajúce celým vašim telom alebo len v určitých častiach. Sústreďte sa na vaše telo ako na celok. Vráťte sa do miestnosti za 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.